Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnes si dáme jeden taký denný, prirodzený look. Rozhodla som sa, že vám ukážem, ako si momentálne robím také bežné denné líčenie, také úplne rýchle, totálne jednoduché, taký veľmi ľahučký, prejasnený, pekný, prirodzený look, bez nejakých tieňov a zbytočných záležitostí, ktoré by ma mohli na bežný deň príliš zdržovať. Takže dnes to bude bez kecania, bez nejakej témy, ale verím, že vás to aj tak bude baviť. Inak som sa rozhodla, že tento look budem robiť s mojimi aktuálnymi drogerkovými favoritmi, takže som zvedavá, či si tam aj vy nájdete nejakých svojich favoritov, alebo sa možno nejakými mojimi inšpirujete. Takže poďme k tomu líčeniu. No, ako prvý budem používať tento produkt od Makeup Revolution. Je to Soap Brow takzvaný, teda mydielko na vyčesávanie obočia. Vyzerá to takto, hore to má zrkadlo, tam je mydlo a takáto kefka. Ja to inak robím priamo s touto kefkou a je naozaj dobrá. Takže poďme na to. Ja si inak myslím, že tento produkt je úplne skvelý. Ja som bola naozaj milo prekvapená, keď som to dostala na testovanie od Makeup Revolution, pretože som si myslela, že to bude proste iba nejaké ďalšie štandardné mydlo, ktorých je na trhu milión, ale toto je vážne skvelá vec. A ja odkedy mám toto mydlo doma, tak už žiadne iné nepoužívam. To akože nepreháňam to úplne smrteľne vážne, tak som si obľúbila tento produkt, že ho používam aj na bežný deň. Akože s týmto drží obočie celý deň, furt. Úplne vážne, a ak sa vám aj náhodou stane, že ak chcete mať tie chlopky také viac prilepené a že sa vám to počas dňa odlepí, tak keď si to takto prstom popritláčate, tak sa vám to naspäť vráti do tej podoby prilepenej o pokožku, takže podľa mňa fakt super vec. No, aby som to nemala také príliš dohora, tak si to takto zľahka orámujem ešte takouto bežnou špirálovou kefkou. Mám rada, keď je obočie vyčesané a drží svoj tvar, ale na druhej strane v poslednom čase veľmi uznávam takú prirodzenosť v tomto, pretože ja sama som v istom období nosila to obočie vyčesané tak brutálne dohora, že som ho mala proste poriadne hrubé a teraz, keď sa na to spätne pozriem, tak mám pocit, že to vyzeralo úplne otrasne. Dobre, myslím, že môže byť. Prejdem na podkladovku, budem používať túto, jednu z mojich obľúbených, je od Catrice, volá sa HD Active Performance. Je to naozaj taká podkladovka, že s týmto make-up vydrží podľa mňa takmer všetko. Podkladovku by sme mali a prejdem rovno na make-up. A budem používať jeden, ktorý je momentálne môjim úplne najobľúbenejším. Myslím, že viacerí ste to už mohli zaregistrovať aj na Instagrame, pretože už som ho tam párkrát spomínala a je to tento od Catrice. Volá sa All Matte Plus. Mal by byť dlhotrvajúci, zmatňujúci, bez olejových zložiek. Podľa mňa to všetko 100% splňa, ja ho úplne milujem. Mám ho inak vo tieni 027 Amber Beige. Ja na bežný deň si make-up dávam iba tak naozaj ľahučko, preto budem používať tento štetec s takými dôštetinami, že na konci sú dlhšie a uprostred také kratšie a teda s tým viete dosiahnuť taký pekný, prirodzený finish. Také ľahké krytie. Pri aplikácii s takýmto štetcom striedam dva pohyby, a to taký ďupkací a potom takéto klasické roztieranie. A naozaj sa snažím o to, aby som si neurobila nejakú príliš vrstvu, aby to bol proste look, ktorý je príjemný, ľahký, nositeľný na bežný deň. Tento štetec mám inak od Makeup Revolution a je fakt dobrý na tú aplikáciu, keď chcete takéto ľahšie krytie, alebo prípadne možno na podkladovku, alebo
každý na čo vám vyhovuje, ale jedno jeho negatívum je, že podľa mňa dosť padajú tie štetinky a viackrát sa mi, no aha, teraz tu mám jednu, sa mi stane, že proste ako si aplikujem s tým ten produkt, tak mi ostávajú štetinky na pleti a musím to stále zbierať. Takže to je také negatívum tohto šteca. Inak ten štetec má číslo F103. Teraz ešte zoberiem takýto druhý štetec. Ten je od značky Zoreya, je to z AliExpressu, ale je to veľmi dobrý štetec. A s tým si ten make-up dám na viečka. Ale tiež len tak ľahučko, aby som prekryla farebné nedokonalosti. Ja mám viečka celkom také začervenané, mám tam aj nejaké žilky, ale také akože v rámci normy ešte, nie je to nič extrémne, ale tak určite viete, že očné viečka väčšinou bývajú iného odtieňu ako zvyšok pleti. No, to by sme mali. Teraz prejdem na korektor. Budem používať tento od Catrice, volá sa Instant Awake Concealer. Tiež ste ho už možno videli v nejakom videu, alebo možno aj na Instagrame som ho spomínala. Je to fakt úžasný korektor na bežný deň, strašne ho mám rada, pretože poprvé má pufačikový aplikátor, čo je podľa mňa dosť také výnimočné pri korektoroch. A má úplne ľahučké prirodzené krytie a absolútne nezaviedza do vrások, čo je podľa mňa čistá dokonalosť, lebo mne takmer všetky korektory zaliezajú do vrások a toto je proste jeden zázrak. Takže opäť si zoberiem tento štetec, ten AliExpressový, a zapracujem ten korektor do pleti tiež takými jemnými ťahmi. Použijem tento s tým zvyškom make-upu, ktorý tam ešte na tom šteci je, a tak zľahka to s tým prebehnem, aby sa to ešte lepšie zapracovalo a tak vlastne spojilo s tým make-upom. OK. Tuto úplne pod očami si ešte dám trošku z toho korektora a zapracujem to húbkou. Ďalším produktom bude púder. Použijem tento Prime and Fine od Catrice. Ja mám tento púder hrozne rada. Myslím si, že je dostatočne taký ľahký, jemný. No ale dávam si ho naozaj len tak z ľahučka. Žiadne vrstvy. Tento štetec je inak na to úplne perfektný. Je to Large Powder Brush z Douglasu. Strašne rada ho používam, pretože ten púder dokáže tak prirodzene naniesť a neurobí to žiadne škaredé vrstvy. Tie štetinky sú veľmi jemnúčké, ten štetec je proste úplne perfektný. No, ďalej ešte trošku pudru použijem aj na viečka. Na to si zoberiem takýto štetec, aby som tam vlastne zafixovala ten make-up. Zľahka ho dám aj pod oči, ale naozaj iba tak jemnočko s takým zvyškom toho produktu, aby mi to zbytočne proste nezalizalo do vrások. Pozerám, že tento môj provizorný vrkoč sa dosť rozpadá. Bože môj. No, nevadí. Poďme ďalej. Idem si vykontúrovať tvár a použijem na to tento bronzer od Catrice, volá sa Sunglow. Ja ho mám v odtieni 035 Universal Bronze a myslím si, že je to naozaj taká pomerne univerzálna farba. Je skôr teplý, ale myslím si, že sadne rôznym typom pleti, rôznym sfarbeniam. Ja ho veľmi rada používam. Dá sa pekne vrstviť. Podľa mňa veľmi kvalitný produkt na to, že je to drogerka. Urobím iba také jemné, ľahké kontúrovanie
Opäť raz mám problém, že vonku aj tu v dome je strašne horúco, takže vlasy sa mi všade lepia. Celé zlé. Je mnúčko aj. Na nos niečo hodím. Ja som si teraz všimla, že mi spadla niekam náušnica. Super. Á, mám ju. Napravíme tento malý defektík a môžeme ísť ďalej. Budem si dávať licenku a použijem jednu z liceniek v tejto paletke Roxy od Makeup Revolution. Myslím si, že má poriadne spektrum tých liceniek, že si tam vyberie každá z vás a navyše sú fakt brutálne pigmentované. Podľa mňa, kto si raz kúpi takúto paletku, tak mu vydrží celý život. Pretože to je naozaj takmer neminuteľné, pokiaľ nedýčite naozaj, že profesionálne a pravidelne. No, ja v poslednom čase mám rada, keď sú líčka také rúžovšie, lebo to vytvorí taký šťavnatejší vzhľad. Takže, toľko k lícenke a môžeme prejsť na rozjasňovač. Beriem si tento od Gabriela Salvete. Inak vôbec neviem, či sa to má vyslovovať Gabriela Salvete alebo Gabriela Salvet. Snad mi to odpustíte. Proste, tento veľmi krásny rozjasňovač s takým úžasným reliefom. Proste, ja som si ho hrozne obľúbila. Použila som ho zatiaľ iba párkrát a fakt som nadšená. Super produkt. No, ale z toho si dám iba tak jemnúčko. Keďže je to líčenie na bežný deň, tak nebudem to nejako preháňať. Dám si takto na tie bežné partie, na ktoré si ja zvyknem rozjasňovač dávať. No a keď používate na aplikáciu rozjasňovača takýto nejaký štetec, tak ono keď si dáte z toho produktu pod obočie, tak vám to príde až na viečko a vytvorí to taký pekný svieži dojem, ako keby ste tam mali nejaký tieň, ale vlastne tam žiadny tieň nie je a vyzerá to veľmi pekne. Takže tento trik ja zvyknem používať. Teraz si dám špirálu, použijem túto moju obľúbenú You Better Work od Essence, konkrétne táto je Length and Definition, ale zvyknem používať aj tú druhú, ktorá je Volume and Curl. Obidve mám veľmi rada, sú úplne úžasné. Takže dám si špirálu a tým budem mať oči hotové. OK, špirálu mám nanesenú, teraz prejdem na rúž a budem používať tento rúž od Makeup Revolution. Odtieň sa volá Greatest. Je to veľmi príjemný, krémový, hydratačný rúž, naozaj úžasný. Počas dňa absolútne nevysušuje pery, má krásny taký prirodzene lesklý finish. Posledným krokom budú tieňe na obočie a bude už nasledovať iba fixačný sprej a celý look mám hotový. Obočie je hotové. Na záver použijem fixačný sprej od Catrice. Tento energizujúci s obsahom vitamínu C. No ono, tento produkt sa dá použiť skôr ako podkladová báza alebo iba osvieženie pleti, keďže to obsahuje vitamín C, ale ja to rada používam aj ako fixačný sprej. Navyše to veľmi pekne vonia. Takže poďme na to. Ja som si ešte trochu doladila vlasy a to je na dnes všetko. Toto bol môj jednoduchý, denný, ľahký look s mojimi aktuálnymi obľúbencami z drogerky. Verím, že vás toto rýchle, krátke, stručné video bavilo a že sa uvidíme čoskoro pri nejakom ďalšom. Zatiaľ sa majte pekne.